I admire Polish people because the family is the most important for them. And I think that's brilliant. Es mīlu Poliju, tāpēc, ka man meitene no Polijas, Poļus, tāpēc, ka viņi ir ļoti strādīgi un Poļu meitenes visforšākās ir. Krátkosti zhrnúť Polsko by nemalo byť veľmi zložité, že po návšteve Spojeného kráľovstva som zistil, že polskí bratia sú úžasní ľudia. Není to len o Zakopanom, Krovkách a malých cukríkoch, čo tam majú. Keď zistíš, čo sú to za ľudia, tak odpadneš. Moje meno je Adrián, pochádzam zo Slovenskej republiky. Sveiki, man sauc Raimonds un esmu no Latvijas. Hi, my name is Chris and I like Poland because my girlfriend is Polish.